Poprvé, a prosím, myslím to smrteľne vážne, čo teraz poviem, mimoriadne negatívne prijali ukrajinský útok na infraštruktúru Turkstreamu. Málo sa o tom v médiách hovorí, ale je fakt, že ukrajinská armáda zaútočila na území Ruskej federácie na infraštruktúru, ktorá tvorí začiatok Turkstreamu. My však máme zmluvu s Gazpromom, ktorý nám má doručiť nejaký objem plynu a Gazprom v tej zmluve má napísané, že akým spôsobom nám to musí na Slovensko doručiť. No len ako ho má doručiť, keď tá kapacita toho Turkstreamu je obsadená, keď Ukrajina povedala, že žiadny plyn cez územie Ukrajiny nebude posúvať ďalej. Pre nás je životne dôležité zachovať prepravnú kapacitu cez Ukrajinu. Naďalej trvám na tom, že ak prezident Zelenský neobnoví prepravu plynu cez Ukrajinu, či to bude slovenský plyn alebo akýkoľvek iný, a neumožní aj tranzit plynu cez územie Slovenskej republiky, ja použijem reciprocitu a budem hlasovať v Európskej rade a zavetujem finančnú pomoc Ukrajine ako takej. Jednoducho, tomuto Zelenský rozumie. Ničemu inému Zelenský nerozumie.